určite to v zázname bude, takže mi to odpustite. Na pohľad skrzla Petra Labreho, za ktorým je David Stejskal. A teraz vyzerá, že sa tam snaží dostať pred neho. Teraz bude musieť ísť podľa mňa viac doprava, aby sa dostal na tú vnútornú zákrutu a už tak aj robí. A vyzerá to pre ňo veľmi nádejne, pretože on takéto zákruty vie dobre prechádzať. A tu na ešte pre istotu nechal Pedrovi miesto a dokonca sa pred ňou aj dostal, takže výborný jazdec, výborný predbiehací manéver. Pedro samozrejme nechcel ísť veľmi na ten plyn, aby ho nezostrelil prípadne. A teraz vyletel v strate Pedro, tak to je škoda. A ešte, aby sa tam nezahrával do toho štrku, čo je veľmi nebezpečné, ak sa tam niekto zahrabe, tak veľmi ťažko sa stamať vychádza. Tak to je škoda, Pedro okamžite stratil nejaké tie sekundy a tu na už pohľadal len na Jozefa Vaculčíka, stále na prvom mieste, stále neohrozene, už má obrovský náskok, vidíme, že za ním ďaleko nikto nie je. Môžeme si vychutnať na chvíľku jeho jazdu a tak tá chvíľka bola veľmi krátka, pretože už sa pozeráme na Aleša Smreka, ktorý je na druhom mieste. Vidíte, teraz až prechádza týmto úsekom, kde bol Vaculčík a tu na už pohľad na Zdena Hladkého, ktorý je tretí. Už tam má Aleš Smrek dosť veľký náskok a tu Vlasta Sinor na 4. mieste, ktorý sa prepadol po súbojoch až z 2. až na 4. Vidíme Ford GT a Tomáš Stanek opäť na Astone Martin na 5. mieste. Vidíme, že za ním je dosť ďaleko Tomáš Vanca, takže sa ešte nemusí tak báť. Tomáš Vanca, ktorý predbehol Roman. A tu na už niekto ide do boxov, je to Robert Balo. Prvá zastávka v boxoch. Uvidíme, aký bude mať nakoniec čas. A tu na pohľad na Davida Stejskala, ktorý sa dostal teda pred Roberta a aj pred Petra Labreho, ktorý taktiež išiel do boxov. Takže David to využil a dostáva sa pred nich. Uvidíme, či sa mu podarí zajazdiť nejaké to rýchlejšie kolo, aby potom on po zastávke v boxoch si udržal tú 10. pozíciu. A Robert už vychádza z boxov. Takže na 11. mieste a tam vidíme, že už vychádza z boxov aj Pedro Labre. Škoda, že tu nemáme takú časomieru, ako je na F1, že nám to ukáže, ako dlho bol hráč v boxoch. Ale tak nevadí, odhadujeme to okolo nejakých 20 sekúnd sa tam mohli zdržať. A tu na už Aleš Smrek so Zdenom Hladkým. Takže zrejme bol v boxoch aj Jozef Vaculčík, pretože Zdeno Hladký je druhý a Aleš Smrek je prvý, takže zrejme tam došlo k zmene poradia. Uvidíme, kedy sa títo dvaja odhodlajú ísť do boxov, ale vidíme, že Zdeno Hladký tam dobiedza na Aleša Smreka, zrejme ho to už nebaví za ním tak dlho jazdiť. A teraz už vykúka a na vnútornú zákrutu to bude mať, takže je to výborné. Áno, je to tam, dostáva sa pred Aleša Smreka a Zdeno Hladký je momentálne prvý, aj keď bude ešte musieť ísť do boxov, pretože Jozef Vaculčík tam už bol. Pred nimi vidíme okolo pomalšieho Petra Labreho. A tu na už Tomáš Stanek a kto to tam je? Tomáš Vanca, vychádzajú z boxov 7. a 8. miesto. Takže to budú ešte súboje. Áno, Tomáš Stanek mal výborný výjazd boxov, hneď si aj nadbehol nejakú tú stotinku pred Tomášom Vancom. Za nimi vidíme Davida Stejskala na 9. mieste. Takže už sa nám to pomaličky rozbieha, prvé zastávky boxov už máme za sebou. A tu na kto vyletel v strate, to bol Pedro Labre, myslím, áno, on bol pomalší, takže nič sa nedieje. V podstate aj tak by ich musel pustiť pred seba, dostal by modrú vlajku a ak sa neoposluchne modrá, tak sa môže dostať, myslím, aj nejaká penalizácia, napríklad prejazd boxami. A Zdeno Hladký a Aleš Smrek idú naraz do boxov.
A za nimi aj Pedro Labre, ktorý už z tých boxov bol, tak nevieme. A tu na pohľad na Jozefa Valcúčika, ktorý bol tretí, ale zrejme sa dostane pred týchto dvoch jazdcov, ktorí sú práve v boxoch. Pozrime sa na to. Áno, dostáva sa na prvé miesto, takže suverene, ale Smrek je ešte stále boxov a Zdenohladský takisto. Uvidíme, či sa to podarí aj Romanovi Rosinovi. Áno, Roman Rosina sa dostal na druhé miesto. Ale on zrejme ešte nebol v boxoch, takže ešte tam zavíta. Ale Smrek sa zrejme pred neho dostane, takisto aj Zdenohladský. A tu na opäť Tomáš Stanek. Tomáš Stanek a Tomáš Vanca. Dvaja menovci. Tak, Tomáš Vanca sa snaží dobehnúť Stanku, ale tu sa pozeráme na Juraja Skovajsu, ktorý práve vychádza z boxov. Je na 8. mieste. A už Nela Severová, ktorá je na 9. Nejaké iskrenie. A David Stejskal práve ide von z boxov. Uvidíme, kde je Robert Balo. Roberta sme zahľadli tam v cieľovej rovinke, ale je dosť ďaleko, takže David Stejskal mal zrejme výbornú zastávku boxov a určite si nadbehol nejaké tie sekundy s prázdnejším vozidlom, keďže ostával dlhšie na trati ako Robert. Vidíme, že Robert je už ešte dosť ďaleko. A Tomáš Stanek, za ktorým je Tomáš Vanca. Tomáš Stanek zatiaľ na 6., Tomáš Vanca na 7., ale zrejme sa tam ešte bude niečo meniť, nejaká tá pozícia, pretože Vanca cíti svoju šancu, cíti, že to má dneska dobre rozbehnuté. Na to stúpanie, za ktorým nasleduje ľavotočivá zákruta. Je to dosť ťažká zákruta, pretože jazdec do nej nevidí až do poslednej chvíle. Takže dosť ťažko sa do nej brzdí. A samozrejme to aj vynáša. A teraz pohľad z vozu Tomáša Vancu. Vidíme 250, 260 a už brzdí a preradzuje na 4. rýchlostný stupeň. Táto zákruta je pomerne rýchla, jazdí sa v 140 až 150 km rýchlosti, tu na opäť zrýchlenie, skoro na maximálku. Vidíme 6. prevodová rýchlosť 250 a začíname brzdiť do ľavotočivej zákruty. No uvidíme, či sa mu nakoniec podarí predbehnúť Tomáša Stanku. Vidíme, že ešte zatiaľ dosť ďaleko za ním a tu na námrežia prestrieľa nás Zdena Hladkého, ktorý je na 3. a Aleš Smrek na 4. Takže tam zrejme došlo k zmene poradia. Vidíme, pred ním je, myslím, Vlasta Sinor, ktorý zrejme tiež ešte nebol boxov, ale ak áno, tak zrejme zajazdil výborné kola. Práve je 40. minúta závodu, takže sme približne v dvoch tretinách. Zatiaľ je to veľmi dramatické. Tento súboj bude trvať zrejme až do konca medzi Zdenom Hladkým a Alešom Smrekom.